Pátranie pokračuje. Lidka preplávala poriadny kus bez výsledku. Kde ešte nehľadala? Zamyslela sa. Aha, ešte sa neopýtala susedy Kotúľky. Ako na ňu mohla zabudnúť? Zamierila naspäť domov k vodným riasam. Už z diaľky na ňu svietila ceďulka, čo si Kotúľka vyvesila na svoj dom. Nerušiť, spím. Sklamane sa pred ňou zastavila. Prišla v nevhodnom čase, ale kedy je ten vhodný čas u Kotúľky, ktorá väčšinu svojho dňa spí, premýšľala ďalej, kde by ešte mohla vypátrať mamu. Už vie, ešte nebola tam dolu. V priepasti zhlboka sa nadýchla a zamierila priamo nadol cez úzku štrbinu skál. Obzerala sa na všetky strany a nič nevidela. Takú tmu ešte nezažila. Po chvíli však začula hlboký hlas. Rybka číslo 4, vitaj. Prižmúrila oči tým smerom, odkiaľ prichádzal hlas. Priblížilo sa k nej slabé zelenkavé svetlo. Rozpoznala obrysy veľkého tmavého čuda, ktoré si svietilo fosforeskujúcou rastlinou. Kto si? Opatrne sa spýtala. Som Mlok. Pre teba, Fero. Ak chceš... Predstavil sa tvor a nastrčil svoju prednú nohu Lidke na privítanie. Ach nie, vydesila sa rybka Lidka. Všetky šupiny na tele sa jej postavili a cúvla 0,5 metra dozadu. Od nohatých tvorov čo najďalej. Tento Fero ich mal oproti Excelsiorovi síce iba 4, ale oveľa, oveľa väčšie. Čo je? Čo sa deje? Veď nehryziem, zháčil sa Mlok. Lidka sa porozprávala o stretnutí s nadutým 8-noháčom. Ach tak, bojíš sa nôh? Áno, vyzerám trochu inak ako vy, ryby, ale som priateľský a toho pavúka dobre poznám. Chápem tvoje obavy, ale nie som ako on, ver mi. Mlok Fero Dobracký sa usmial a rybka sa pomaly prestávala báť. Priblížila sa k nemu a nastavila plutvičku na pozdrav. A prečo si ma nazval ryba číslo 4? Ja som rybka Lidka. No, preto, lebo si práve 4. rybka, ktorá sa odvážila zavítať sem ku mne do hlbiny. Robím si tú štatistiku, vieš? Od malička ma baví matematika. A matematika je fakt super. Stále počítam a výsledky prehodnocujem a vyhodnocujem. Napríklad práve teraz som zistil, že ty si zatiaľ tá najrýchlejšia rybka, aká sa tu ukázala. Cesta sem ti trvala, hneď to bude, chvíľu v duchu počítal, asi 47 zatrepotaní chvostom. Takže si prekonala jazerný rekord. Gratulujem ti a hneď si to zapisujem do svojej knihy. Potriasol jej plutvou. Jazerný rekord. Lidka sa v tej chvíli cítila výnimočná. Ako pavúk Excelsior. A uvedomila si, že sa Mloka už vôbec nebojí, i keď má také veľké nohy. Bol celkom sympatiák a navyše aj múdry. Fero, a môžem ťa poprosiť a o niečo sa ťa spýtať? Odvážila sa rybka. Nevedel by si mi poradiť? Ak viem, odpoviem. Hľadám mamu. Nevieš o nej niečo? Vraj mama je niekto, kto sa o mňa stará a s kým sa dá hrať aj smiať. Mlok sa zamyslel. No, ja som už veľmi starý, ale na mamu si pamätám. Hoci už dávno nie je na tomto jazernom svete. Na mamu sa nedá zabudnúť. To, čo si počula, je pravda. A okrem toho je mama ešte aj múdra. Naučí ťa všeličo o svete, napríklad aj počítať do 10. Počítanie sa ti v živote zíde. A prečo sa pýtaš? Ty, Vary, nemáš mamu? Nie, kvôli tomu nemám pokoj. Musím ju nájsť. No toto je potom naozaj dôležité. Fero chytil rybku za plutvu a vyplával s ňou von z priepasti. Ukázal jej, ktorým smerom sa má vydať. Choď za Hildou Bystrou, riaditeľkou rybej školy. Je najstaršia a najmudrejšia z celého nášho vodného sveta. Ona vie všetko, určite aj všetko o mamách a možno aj o tej tvojej. Takže
pôjdeš rovno za nosom a za 3 veľkými jamami, 6 dutými kameňmi a 9 balvanmi nájdeš modrú hlbočinu. Potom uvidíš stenu zo zelených hriaz, za ňou sa nachádza rybia škola. Ďakujem ti, Mlokfero, potešila sa rybka. Nemáš za čo. Dúfam, že nájdeš, čo hľadáš. A príď sa mi potom pochváliť, či sa ti to podarilo tú mamu nájsť. Prídem, sľubujem.